Janko Uličiansky bol veľmi inšpiratívny človek a mal neuveriteľný šarm v sebe, takže pre mňa napríklad bolo stretnutie s ním vždy veľmi zaujímavé, pretože vedel úžasne rozprávať. Vlastne bol naozaj rozprávač nielen príbehov, ale teda aj života, že vedel aj také úplne bežné životné príbehy, čo zažil, podať veľmi pútavo. A šarmantný bol najmä tým, že vždy mal obrovskú radosť, keď mu vyšla knižka a vždy prišiel buď s kyticou alebo s bombonierou a vždy to bolo veľmi príjemné. Naozaj málo ktorý autor, ktorý k nám vchádzal do redakcie, bol taký šťastný alebo naozaj, že bolo z neho cítiť takú radosť, keď mu vyšla knižka. No a teraz vlastne prezradím, že pripravujeme knihu Jana Uličianskeho Snehuliatske ostrovy. Je to vlastne nové vydanie. Kniha vyšla kedysi pred 34 rokmi. A ešte vlastne vo februári sme boli u ňoho a doniesli sme mu prvé skice, pretože knižku preilustrováva Vladimír Král. Takže som šťastná, že aj keď sa teda nedožil už nového vydania, videl vlastne prvé ilustrácie, prvé skice a bol veľmi rád, že práve Vlado Král ilustruje jeho knižku.